Na tomto mieste sa ešte pred pár mesiacmi nachádzala nevyužívaná železničná trať, ktorá viedla z Piešťan až do Vrbového. Tá sa zmení na úplne novú cyklistickú trasu. Približne 4 mesiace od poklepania základného kameňa sa na stavbe prvýkrát objavili asfaltovacie stroje a valce. Od posledného stretnutia pred mesiacom sme sa posunuli dosť výrazne v našich prácach, či už prípravných alebo realizačných. Čo sa týka samotnej trate, tak dokončili sme kompletne po diaľničný most stabilizáciu, čiže nový technologický postup, ktorý pôvodne nebol plánovaný. Následne po stabilizácii v pláne prebiehlo pokrytie geotextíliou, štrkodrvinou vo výške 18 cm. Ako môžete vidieť, tak v týchto prvých úsekoch diaľničného mosta po Kocurický priechod už sme natiahli prvú vrstvu asfaltu. Čo sa týka mostov, tam sú dokončené dva mosty, pri Krakovanoch a za železničnou stanicou v Trebaticiach. Dnes sa riešilo armovanie a betonovanie mosta nad Budvahom. Taktiež pracujeme na Orviskom moste a čaká nás najväčšia výzva, to je sanácia mosta nad D1. Ďalší významný milník, ktorý sa nám podaril zrealizovať v spolupráci so železnicami alebo s oblastným riaditeľstvom železnic v Trnave, tak bola demontáž trakčného vedenia, postavenie novej pätky, nového stĺpa, kde je nové ukončenie trakcie. Tým pádom sme mohli demontovať kolajový zvršok aj od diaľničného mosta až do východzieho bodu v Piešťanoch samotnej cyklotrasy. Bývam v Krakovanoch už 14 rokov a odtedy, čo som sa nasťahoval do Krakovanu, už vtedy ľudia rozprávali o cyklotrase v telese bývalej železnice. Spisovali sa aj rôzne petície a teraz to konečne vyšlo a už sa aj tešíme, aj s deťmi sa teším, že pôjdeme do Piešťan bezpečne na bicykli, pretože po cestách je to nebezpečné, je tu veľká premávka, cesta je v zlom stave. Aj veľa ľudí z Vrbového, čo dochádzajú do práce, do Krakovian, do Piešťan sa už tešia, že budú využívať novú cyklotrasu. Nachádzame sa na železničnej stanici Vrbové a bude tu vybudovaná cyklotrasa a zostane tu aj kolaj, po ktorej budú jazdiť drezíny. A už sa teším. Ako ste mohli vidieť, práce postupujú veľmi dobre. Ak to pôjde takto aj naďalej a nenastanú žiadne komplikácie, cyklotrasa bude dokončená na prelome rokov 2024-2025.